Počúvate Spolkast. Milí naši poslucháči, srdečne vás vítame pri ďalšej časti Spolkastov. Spolu so mnou študuje Peťa. Ahojte. Tešíme sa, že môžeme byť opäť s vami. A keďže táto časť vyjde tak tesne pred Veľkým týždňom, tak dnes by sme sa chceli viac venovať tichu, čo v našich životoch znamená ticho a prečo niekedy dobre do ňoho tak vstúpiť. Okrem toho vás chceme tak na začiatok pozvať alebo pozbudiť do toho, že ak máte záujem o členskú kartičku z ZKSM a stať sa členom, tak práve prebieha registrácia, ktorá sa vlastne robí v spoločenstvách a majú na starosti asi konkrétni ľudia. Ale ak teda máte o to záujem, tak sa informujte buď na webe ZKSM alebo u svojho vedúceho spoločenstva. A asi teraz vás už pozývame vypočuť si správy. Zo života spoločenstiev. Tak vo svete spoločenstiev sa z toho znova veľa udialo a ja mám veľkú radosť z jedného podujatia, ktoré organizoval priamo teda tím z ZKSM a bolo to začiatkom marca, kedy prišlo do Trenčína vlastne takmer všetky týmy animátorských škôl zo Slovenska a bolo to znova stretnutie po roku, štvrté v poradí. No a obsahom tohto stretnutia bolo v podstate zdieľanie aj také dobré praxe toho, čo funguje medzi animátorskými školami, taká vzájomná inšpirácia, čo by sa mohlo zlepšiť do budúcna. A zároveň takým hlavným obsahom bolo slovo na emočnú inteligenciu, ktoré mala naša Kristy. A teda účastníci tohto stretnutia mohli sa aj tak dozvedieť a počuť, že čo vlastne tá emočná inteligencia je a ako s ňou pracovať s mladými ľuďmi, lebo je to téma, ktorá je aktuálna. No a zároveň bola diskusia v podstate s garantmi animátorských škôl, s pátrom Jurajom a s otcom Matúšom a diskutovali, čo je nové medzi mladými ľuďmi a ako s nimi pracovať počas animátorských škôl. Určite ste si už všimli, že náš ambasádor Dávid začal tvoriť nový formát svojich zamyslení a postupne sa v nich zamýšľa nad úryvkami z exhortácie Christus Vivit od pápeža Františka. A ak ste tieto videá ešte nevideli, tak si ich môžete pozrieť na našom Instagrame alebo Facebooku. Určite mnohí alebo viacerí z nás poznáte kurzy Filip. Je to jeden z takých efektívnych nástrojov a kurzov na prácu s birmovancami. No a takýto kurz Filip sa realizoval 8. až 10. marca v Bárke v Júskovej Vôli a vlastne viedol tento kurz Peťo Lipták. Peťa určite viacerí poslucháči poznajú. A ak by ste mali záujem aj o takýto kurz Filip, alebo nejakú realizáciu a neviete zrovna o nejakom tíme, tak sa neváhajte obrátiť na ZKSM a poradíme vám, kde vo vašom nejakom okolí a blízku je takýto tím, ktorý by realizoval kurz Filip. Koncom februára sa v Banskej Bystrici stretlo niekoľko stoviek účastníčok na ženskej konferencii, ktorú organizoval Gazon. Boli to dni plné modlitby, veľmi zaujímavých prednášok, ale najmä vzácnych ženských vzťahov. Celý záznam z tejto konferencie je už teraz v predaji na Gazon shope. No už sme viackrát spomínali, že prebieha líderská škola a v podstate posledný víkend alebo ostatný víkend, ktorý prebehol, tak nás prehúpol do druhej polovici tejto formácie, tejto líderskej školy, na ktorú chodí 42 účastníkov z Čiech aj Slovenska. A v podstate účastníci vstupujú okrem formácie v tejto fáze líderskej školy aj do takej oblasti stáže alebo do fázy, kedy začínajú stážovať na rôznych celonárodných alebo diecéznych projektoch. Tak sa tešíme, že čo z toho celého vznikne a aké ovocie to prinesie. Téma. Milí posluchači, vítajte pri našej téme. Ako sme už hovorili s Peťou, budeme sa rozprávať dnes o tichu a k tejto téme sme sa tak prepracovali spoločným zdieľaním, že každá z nás je v nejakej pôstnej výzve a sme sa tak zdieľali a našli sme taký prielom, že ticho a nás to tak veľmi oslovilo a keďže táto časť bude vychádzať pred Veľkou nocou tesne alebo pred Veľkým týždňom, tak nám to prišlo veľmi úplne také, že áno, toto chceme, že chceme sa vám tak pozdieľať, že prečo je ticho dôležité v našich životoch a čo možno nám to tak dalo z toho zdieľania alebo z toho či už takého meditovania v modlitbe alebo toho zamyslenia, ktoré sme prežívali, že prečo naozaj ticho je také dôležité. Hej, asi aj také, že možno ako sme k tomu prišli, alebo teda napríklad konkrétne, čo sa týka mňa a takého toho ticha, tak my teda ako keby s dievčatami u nás alebo so ženami v spoločenstve prechádzame takou
akoby takou modlitebnou výzvou, alebo ako to nazvať, v rámci takej emočnej zrelosti. To je taká kniha, na každý deň sú ranné a večerné modlitby. A jedna z toho tam bola presne o tomto tichu a to je jedna vec. A druhá vec je, že vždy pred každou akoby tým vstúpením do toho zamyslenia alebo do tej modlitby je to napísané, že človek sa má na 2 minúty zastaviť a akoby zamerať sa na Pána Boha. A bolo to také akože na začiatku také srandovné, lebo naozaj, že človek si myslí, že 2 minúty, veď pre Pána, však to je nič, hej, že to je akoby lusknutím prsta, ale skúsi to možno aj, keď to teraz tak ste počuli, že sa tak zastaviť a ako keby naozaj, že čo sme sa aj s ostatnými ženami zdieľali, že tie 2 minúty, že to bolo akože pre niektoré úplne nekonečné, že nevedeli už, že čo, že ako keby, že nevedeli si ani možno tú myseľ tak zastaviť alebo celkovo sa tak ako keby naozaj sústrediť, že za tie 2 minúty to proste naozaj bol taký dlhý čas pre nich, ale na druhej strane ako keby sme tak viaceré zažili to, že ak sme kvázi zabojovali za to, že sme vstúpili do toho ticha a do takého toho upokojenia sa, tak potom tá modlitba, aj keď možno netrvala pol hodinu, ale mohla trvať 5 minút, hej, že keď sme si to prečítali, tak mala úplne inú kvalitu, aj úplne akoby tak nás same inak občerstvila, inak sme to proste prežili a možno aj viac nám proste Pán Boh hovoril, lebo sme tam nevstúpili a neskočili do toho iba ja neviem, také z toho všetkého, čo žijeme, ale naozaj, že sme si povedali, že toto je ten čas a tu chcem proste byť. Že to bolo akoby také, že také prvé stretnutie s tým, že prečo je dôležité byť v tom tichu. Mne teraz napadla taká jedna vec. Keď som čakala Kláru, tak som veľmi tak cítila, že potrebujem niekam odísť, že ísť do ticha. A tak ja som si vybavila, že pôjdem na 3 dní do kláštora a ja som tam prišla a prvé, čo som presne tak očakávala, že budem sa tam iba modliť a budem sedieť v kaplnke a budem neviem čo. A ja som prišla a ja som celý deň prespala, ale ja som bola hotová, ja som nevedela, akože som sa zdieľala potom s tou reholnou sestrou a vrem, že Miriam, že ja som včera celý deň spala ešte aj v noci a ono, že to je také duša dobieha telo. A veľmi ma to tak aj oslovilo, ale veľmi si tak aj dávam pozor, že keď sa už neviem sústrediť pri modlitbe, alebo že som taká roztržitá a utekajú mi myšlienky, tak sa tak zamýšľam nad tým, že akú rolu zohráva naozaj to ticho a to zastavenie sa. Že niekedy naozaj tá minúta má hodinu, ale že keď sa naučíme, alebo že to je taký cvik, že keď sa naučíme byť ticho, alebo sa tak skľudniť pre tou modlitbou, že naozaj to prináša to ovocie, že to je také super, že si to podľa mňa povedala, alebo že si to môžeme aj tak naozaj reálne zažívať, že aj ten čas je iný a podľa mňa aj Boha úplne ináč počujeme, keď na chvíľu vypneme tie naše uši zo sveta, upokojíme si dušu, mysel, že neriešime nákupný zoznam pred tým, ako sa ideme modliť, alebo počas toho, hej. To sa mne stáva, že sa modlím a zrazu sa modlím za niektoré z detí a už riešim jeho problém a už vlastne zistím, že už som mala asi 10 teórií, čo sa všetko môže stať, ako by som riešila a ako keby nepočúvam, čo Boh mi do toho chce povedať. Ale keď presne mám taký ten čas, že vedome si poviem, že tak teraz budem stopínať všetko, čo pôjde, tak zrazu iba Pán Boh mi ukazuje proste a on je toto, on takto, on to vníma takto, skús to takto a normálne som vytiahla minulé zošit asi po 5 rokoch a tam som ukazovala aj takový, že čo som si písala o chlapcoch len tak raz v modlitbe a to úplne sedelo teraz na Šimona. Takže naozaj, že sa to oplatí asi vybojovať si taký ten čas. Priestor na to. A k tomu mne sa tak ešte akoby spája jedna myšlienka a možno ste to aj viaceré, čo ste boli na ženskej konferencii, tak počuli, keď Zuzka Kmotorková tam hovorila o tom, ako tak aj ten nádych prežiť, ako nasledovať Ježiša. A veľmi pekne takú myšlienku povedala, že keby Ježiš nechce toho veľa, že chce iba naše všetko. A že ono to môže tak znieť, tak hej, že áno, to je ešte viacej než to veľa. Ale keby v tom kontexte to potom vysvetlila a to sa mi tak spojilo aj s tým, čo som ja možno tak predtým hovorila, že ak ja mám v tom dni naozaj tých 5-10 minút a že nie je to o takej mojej lenivosti a že iba toto mi zostalo, hej, tá odrobinka, ale je to o tom, že naozaj, že možno mám veľa toho teraz učenia, možno mám veľa proste toho v práci, mám toho veľa v škole, teda prepáčte, pri deťoch alebo pri rôznych veciach je, že môžu byť rôzne dni, ale že toto je dnes to moje všetko. A každý deň to môže byť niečo iné. A kebyže že podľa mňa to môžeme nachádzať ako keby aj v takom tom
Hej, že ticho, že stíšim sa a tým, ako som predtým povedala, že to stíšenie a to zameranie sa na Pána nám podľa mňa ako keby oveľa tak skvalitní ten čas a potom ako keby ho možno nepotrebujem tak dlho nabiehať, tak dlho proste hľadať, počúvať, lebo som tam, hej, že pár minút sa stíšim, zamerám sa na Pána, ako keby som pri ňom, hej, že je to tam a nepotrebujem možno taký dlhý čas. A že to moje všetko potom napríklad naozaj veľakrát môže byť 10-15 minút a že je to dobré, ak to proste takto cítim a že nie je to teda, nemá to byť o tom, že mimo toho si 2 hodiny scrollujem Facebook, ale ako keby skôr, že naozaj, že toto je to, čo dnes viem dať a skrz to aj zažívam to naplnenie, skrz to zažívam ako keby aj ten život a tie prúdy živej vody, ktoré proste prichádzajú do môjho srdca. A ticho je dôležité nielen podľa mňa vo vzťahu s Bohom, ale je dôležité v medziľudských vzťahoch a že tu sme našli taký ten prielom, že ja som v pôstnej výzve velebím, samé večka, viete, čo je komplikované, ale nie. Ja som v tej pôstnej výzve a tam je ticho aj ako čnosť a zároveň aj ako blahoslavenstvo, že blahoslavený tichý. A ja som až teraz ako keby v niečom pochopila to blahoslavenstvo, lebo ja som sa stále nad tým zamýšľala, ale že blahoslavený tichý, že je tam to bolo tak vysvetlené, že buďme tichí vo vzťahoch. Ja som to nechápala stále, až keď som to tak čítala a potom som si uvedomila, že áno, že v dnešnej dobe sa tichosť veľmi nenosí, preto, lebo potrebujeme vyjadriť svoj názor, na všetko musíme mať svoj názor a ešte ak je protichodný, tak tým lepšie, lebo proste sa môžeme aj tak nadniesť, že zapojiť do diskusia, že to je to, čo ako keby rozdeľuje spoločnosť, kedy vznikajú tie trenice a že naozaj tam je, že ticho zastavuje hnev. Tam bola taká myšlienka, že skôr ako prerastie do zloby. A mne sa to úplne tak spojilo s tým, že koľkokrát proste, aj keď máme konflikt napríklad v rodine, ja neviem, s manželom, s manželkou, s deťmi, s rodičmi, so súrodencami, no čo prvé spravíme? Niekto do nás šplechne, tak my ideme hneď proste. A že ostať ticho a premyslieť si, že či možno má význam teraz do toho nejako šplechnúť naspäť, či ten človek nemal proste iba zlý deň a možno to len tak nechať doznieť. A bolo to pre mňa veľmi také silné, že som si uvedomila, že som presne ten typ, ktorý na všetko musí mať odpoveď. Často musí mať posledné slovo. Veľmi ma to tak aj usvedčilo, že som tak sedela, že tak som si uvedomila, že naozaj to ticho nie je dôležité len vo vzťahu s Bohom, ale že to, čo načerpáme v tichu vo vzťahu s Bohom, sa dokáže pretavovať do vzťahov a že toto znamená to blahoslavený tichý, lebo oni budú dedičmi zeme. Že my nepotrebujeme ako keby stále sa obhajovať, nepotrebujeme ani útočiť, nepotrebujeme ani vždy odpovedať na niečo. A to bolo pre mňa veľmi ako keby aj to, že zastavujú ten hnev, že naozaj častokrát, keď niekto na nás zaútočí, tak samozrejme, že sa chceme brániť. A tak ako sme to v tej emočnej inteligencii mali, že často proste niekto nás zraní, tak ten úder vraciame, hej. Ani tak nechceme sa vlastne obhájiť, ale proste trošku tam ešte primiešame iróniu, sarkazmus a už to proste ide. Tak to bolo pre mňa tiež také veľmi, veľmi zaujímavé, alebo veľmi také usvedčujúce, by som povedala. A čo ma tak aj zaujalo, bolo, že ticho môžeme vnímať aj ako trpezlivosť. Hej, že to mi tak prišlo, že to mi tak spojilo, že trpezlivosť sa tiež dnes veľmi nenosí, hej, že všetko máme fast food, máme proste online nákupy, máme proste fakt ráno si objednám, o 2 hodiny si to môžem ísť vyzvihnúť na predajňu, niekedy proste ani to. A že naozaj na čo si zmyslíme v dnešnej dobe, lusknutím prsta máme. A že už sme si zabudli byť trpezliví, že ja som tak čítala v jednej knihe, že ako deti učiť trpezlivosti, keď sa rozprávame, oni skáču do rečí a že proste ich tak povedia, že teraz budeš mamina, teraz budeš tatino a že trpezlivosť je veľmi dôležitá vlastnosť. A tak som si aj tak uvedomila, že a koľko ja mám trpezlivosti, hej, koľko ja dokážem byť trpezlivá, ale tiež som ich tak učila, že vydrž iba kým dopoviem vetu a potom sa ti budem venovať, hej, že ako keby nepreruším vetu hneď, lebo proste neviem čo. A že tak ich aj učím, aj seba. Tak to bolo také veľmi tiež, že aké možno také nenápadné veci, ale že koľko môžu priniesť pokoja. A mne sa tak páčilo, už keď sme sa predtým o tom vzdielali a tiež mi to dalo akýby taký
nový rozmer presne akoby aj tej celojčnosti alebo tomu blahoslavenstvu, ako to povedať, lebo v tomto asi sme také podobné, alebo tak ja si myslím, že veľa ľudí sa vie s tým stotožniť, že chceme ako keby vždycky ku všetkému niečo povedať, lebo aby nás bolo počuť, aby sme náhodou niekde my nezostali nevypočutí, alebo ako to povedať, a že sa vedeli aj tak presadiť, ale naozaj, že možno aj tak v tej tichosti skúmať to, že či to nie je napríklad aj nejaké iba naše ego, alebo nejaká taká naša tá pýcha, hej, že prečo to potrebujem povedať, iba aby som niekoho zranila, alebo aby som ja mala návrh, alebo proste je to naozaj niečo také zásadné, že to potrebuje byť vypovedané a že no je to ťažké, ale zase na druhej strane bez toho, aby sme boli ticho. V takom tom správnom slova zmysle, že nie, že takéto urazené ticho, ale to ticho, hej, že premýšľam a modlím sa, že dobre, možno mám to povedať, čo mám povedať, nemám nič povedať, alebo iba, že Pane Ježišu, možno ukáž mi, hej, že prečo tento človek takto konal, reagoval a presne si to dobre spojila aj s tou emočnou inteligenciou, tak to môže byť veľkým pomocníkom. A aj si tak myslím, že aj keď sa nám to napríklad tak hneď na prvýkrát alebo na prvé razy, keď to budeme skúšať, nepodarí, že ako keby nevadí, lebo nemá to byť o tom, že to rozhodnutie bude znamenať, že od teraz to vždy tak bude, ale keby, že naozaj je to taká, keby sa to povie zručnosť, že zručnosť v tej činnosti, že postupne ako keby podľa mňa sa premenia aj to naše srdce, my sme stále keby možno viacej taký aj trpezlivé, aj odchádza tá pýcha, aj sa umenšuje naše ego a my dokážeme v tej tichosti alebo v tom tichu proste počuť to, že možno ako máme reagovať, aké máme byť a tí vzťahy, ako podľa mňa tým aj rastú potom. Mne ešte napadlo, že niekedy ani nemusíme to tak vyhodnocovať, že do neviem akých veľkých rozmerov, že niekedy naozaj si tá komunikácia vyžaduje tú interakciu, ale že naozaj možno len také nadýchnutie sa, hej, Duchu Svätý proste pomôž mi a nič, hej, a ideme ďalej a niekedy to proste nezvládneme, ale tak stále sme hriešni a nie sme ešte v nebi a keď raz budeme, tak si povieme, že ako si sa vtedy snažila, že to bolo super, takže hej, že netreba to hádzať do žita, či ako sa to hovorí, flintu do žita, že stále sme na ceste, že ja si zo Šasky stále myslím, že sme v procese, proste celý život sme v procese, celý život kráčame, takže si myslím, že je to dobré. Mne tak na záver ešte napadla jedna, alebo mi tak prišla taká skúsenosť, ktorú som prežila u nás v spoločenstve, kedy sme sa keby možno aj tak spolu učili takej sile ticha a to bolo na víkendovke jednej a tam to bolo naozaj tak skvelo zažité a zobrazené, že sme boli vlastne aký v takom kruhu a veľmi také hlboké a veľakrát naozaj také zranenia ľudia tak vyslovovali a hovorili a tam to malo celý taký aký priebeh, že mal si hovoriť iba vtedy, kedy keby si cítila, že máš niečo povedať, ale tam som zažila to, že častokrát ako keby to ticho, ktoré zostalo potom, keď človek niečo hlboké povedal, bolo ešte viac také príjmajúce a povzbudzujúce pre toho človeka, než to, keby sme začali ako keby nejaké slová hovoriť. A keby ja som si to nikdy tak nemyslela, lebo vždy to bolo také, že aj som mala v sebe tendenciu, hej, že nejako človeka povzbudiť a povedať niečo, alebo minimálne, neviem, proste nejako to okomentovať alebo dať nejakú radu. Ale keby v tomto som prvýkrát tak zažila, že naozaj, že veľakrát môže človeku pomôcť iba to, že si tam, si pri ňom, snažíš sa pochopiť to možno, že čo prežíva, aj keď nie je možno ani to nepochopíš, ale proste to prijímaš, že OK, toto je tvoja emócia, toto si zažila, prežil a ja som tu s tebou. A bolo to, akože pre mňa to bolo veľmi, veľmi také dotýkajúce sa, aj také oslobodzujúce, že naozaj nemusím vždy niečo proste povedať. Ale toto je podľa mňa aj dobou, že sme takí ohúčaní a že nie je nám príjemné ostať v tichu a už vôbec niekto plače, že ako keby máme tú tendenciu to tam niečím zalepiť rýchlo, že bojíme sa toho ticha, že ostať tam, ale že koľkokrát aj pred Bohom, keď plačeme v tichu, že aké je to oslobodzujúce a uzdravujúce a že možno aj v tomto môžeme sa tak učiť raz, že tak vnímať, že či naozaj netreba nechať dlhší čas doznieť tomu človeku, že tak sa vyplač, tak proste ak budeš plakať hodinu, budem tu s tebou sedieť ticho hodinu. Je to taká výzva pre toho počúvajúceho podľa mňa, ale môže to priniesť veľmi veľa ovocia tiež. My naši poslucháči a diváci, ak nás sledujete, tak myslím si, že že aj dnes sme takí možno, aj my vám dali takých pár nejakých aj challengeov alebo takých vecí na zamyslenie, budeme radi, že ak
si možno niečo z toho tak vyberiete, že čo do takého najbližšieho obdobia by ste možno radi nejako aplikovali alebo vyskúšali, čo sa týka toho ticha. A aj nám dali o tom vedieť. A ak sa vám možno niečo nepodarí, alebo ak máte nejaké otázky, tak nás kľudne kontaktujte na Instagrame spolkaz_ZKSM alebo prostredníctvom facebookovej stránky ZKSM. A ja veľmi pekne ďakujem za to, že ste nás počúvali, že naozaj aj sme tak spolu možno si prešli také naše nejaké skúsenosti s tým tichom. A počujeme sa opäť o 2 týždne a pozývam vás ešte teraz si vypočuť slovo otca Andreja, ktorý si pre nás pripravil odpovede znova na veľmi super zaujímavé otázky. Ahojte. Ahojte. Kňaz odpovedá. Ahojte, srdečne vás pozdravujem. Ideme na otázky. Môžu mať pohlavný styk manželia zosobášený pred tvárou cirkvi aj vtedy, keď nejde o splodenie ďalšieho potomka? Aké je učenie cirkvi ohľadom tohto? Áno, manželia môžu a majú mať pohlavný styk ako prejav vzájomnej lásky a jednoty medzi sebou. Majú žiť život radosti a krásy. Manželský akt nie je len za účelom splodenia detí. Cieľom sexuálneho aktu v manželstve je aj prehlbenie vzájomného citového a takého duchovného puta. Keďže charakteristikou manželského aktu je to, že ide o akt úplného a vzájomného sebadarovania manželov, prirodzene tento akt v sebe zahŕňa nie len jednotiaci, ale aj plodivý význam. Pričom tu plodivý význam neznamená len, že musia počať a chcieť počať nový život. Avšak, a to je dôležité, akýkoľvek druh antikoncepcie robí z manželského aktu len sexuálny akt, pretože vyprázdňuje lásku manželov, keďže chýba vôľa úplne sa darovať. Tak mám nádej, že sme pochopili. A druhá otázka. Prečo sa počas pôstneho obdobia nespieva v nedeľu Aleluja, keď je to dňom zmrtvých stania Ježiša? Dnešný človek podľa mňa chce tak skúsiť zo všetkého, ale nič poriadne a nič veľmi do hĺbky. Celé pôstne obdobie je priestor na to zahlbiť sa do rozjímania, vrátane nediel a má celý pôst taký ten charakter kajúcnosti a kajúci charakter. To znamená, že je to čas, kedy sa máme stíšiť, vstúpovať do takej vnútornej premeny, rozímať o Ježišovom utrpení a tak hlbšie vniknúť do tajomstva utrpenia a smrti nášho Pána Ježiša Krista. Čím viac vnikneme do tajomstva utrpenia, a to si vyžaduje častokrát aj istý čas, tým viac môže potom zaznieť takéto triumfálne a majestátne Aleluja na Veľkú noc. Chcem nás všetkých pozbudiť, nechcíme byť istým spôsobom iba vlážni, že chvíľu dolu, chvíľu hore a tak ďalej, ale že aj tento pôst využíme na hlboké ponorenie sa aj do rozjímania o utrpení, a to aj počas nediel, ktoré majú kajúci charakter, a tak potom, keď zaznie to Aleluja na Veľkú noc, tak aby sme vykročili ako ľudia evanjelia, ľudia radosnej zvesti. Že tí, ktorí, áno, mali sme žiť istým spôsobom iba trápenie a smrť, no Ježiš nám darúva život. Tak aj preto to nádej, že sme to pochopili a že nás to tak znova povzbudí. Žehnám vám, prajem ešte nádherný čas a teším sa, keď sa opäť nejakým spôsobom budeme počuť. Ahojte. Dopočúvali ste ďalšiu epizódu Spolcastu. Budeme sa tešiť na vaše postrehy a skúsenosti, ktoré môžete s nami zdieľať na našom Instagrame spolcast_ZKSM alebo Facebooku ZKSM. Všetko o Spolcaste nájdete aj na webe www.spolcast.sk, kde sa môžete prihlásiť aj na odber nášho newsletteru. Okrem podcastu pre vás ZKSM pripravuje e-learningy, webináre a inšpiratívne stretnutia.
Viac informácií nájdete na webe zksm.sk. Tento projekt bol podporený z dotácie Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu.